lado mais, Mlati. Aura byl to filigranský gól! Čo som teraz videl a čo videlo celé Slovensko? Vlado Weiss so zábleskom geniality. Neskutočný moment, ktorý posunie Slovan do druhého predkola Ligy majstrov. Čo sa to udialo v Batumi? Šokovaný Kaputadze. Vlado Weiss mladší znegoval všetko to, čo mu nevyšlo v tomto dvojzápase. Dámy a páni, tak toto je niečo. Takýmto spôsobom vyradiť súpera v poslednej minúte predĺženia. Wow, bravo, kompliment. Vlado Weiss je zázračný.